Dobrý deň dámy a pánové, dneska vás vítam u nového videa. Mohli by ste dať like a odber a zvonček taktiež, aby ste vedeli o ďalších takýchto videách. Samozrejme, hru som vybral na Robloxe a čo iné než Od The World neboli Rainbow Friends duhoví kamarádi. Takže budeme tu mať také boxy, budeme sa skovávať a väčšina času vlastne budeme zbierať také blbosti. Uvidíte v priebehu hry. Budem mať rád, ale ak dáte odber a ak by sme dali 10 000 lajkov, tak by som urobil pokračovanie, kde by sme išli na jednotku, pretože toto je 2. Takže dámy a pánové, ja dúfam, že to dúfam, že to neposerem a musíme si dávať bacha, pretože Rainbow Friends som hral naposledy pred 5 rokmi. A moc ja si myslím, že to asi bude ťažké. Dámy a pánové, ja pre vás budem takto točiť, ale nečakajte úplne zázraky, toto je moderná technológia, ako hodziny. A no, kto by nepočul na mojom prízvuku, som z Trnavského okresu. To nebudem hovoriť, kde bývam a také, aby ma fanúšikovia keď tak nepoznali. Ale dobre, začína nám hra. No, zatiaľ ešte nie, ale loaduje sa. Zatiaľ si kúkneme také správy. Skip. Tak nech skipnú. Skip as bro. Musíme, dámy a pánové, hlavne toto si dávať bacha, lebo som počul, že toto je taký zelený alebo modrý. A títo dva taký homeless aktor. What in the time the world are you doing out here? My akurát hráme a toto už tam niekto píše azbuku. Ja ovládam jeden cudzí jazyk a to je angličtina, ešte sa učím do toho nemčinu. Takže áno, dámy a pánové, není mi nad 18. Ale to potom bude v nejakom tagu. Keď budete písať otázky, tak ja potom... Tak ideme hrať. Tuto je nejaký nejaký dokonalý čávo, nejaký mix the fall. A teraz sa rozprchneme. A vidíte, ako on ide hned tam. Dámy a pánové, z tohoto si neberte príklad. Vôbec sa neoplatí v živote riskovať, jak sa poví. Život není risk. Dámy a pánové, teraz musíme nájsť nejaké blampy, čo čítam v tomto a pojeme sa poknúť tu. Tu není nikto, dobre, tak môžeme sem ísť. Už mám 2 blampy a ešte ich bude treba dosť. Dámy a pánové, keď sa vám bude páčiť to, jak hrám hru Rainbow Friends, tak natočíme part prvý. Toto je 2, pretože toto už som hral niekoľko razy, takže som naučený. A docela to viem hrať. Však ale niekde som počul, že ako veľa ľudí si myslí, že to je ako najľahšia hra, ale ono to vypadá docela ťažko. A však ja sa ako myslím, že to bude nejaké, ako teraz musíme zadať čo najrychlejší rush, lebo... Ja začítam, že toto ešte... Máme 20 blb. Dámy a pánové, teraz som našiel, som sa naučil taký lifehack, jak urobiť to, aby vás tento fialový nezežral. Nechal tam už čapol. Jaj, toto v tomto mojom štúdiu za týmto telefónom ja tu raz hrám, dámy a pánové.
Takže lepšiu kvalitu mám tu. Našiel som... Tam je jeden blúb. Viem poň ho. Ale teda som išiel. Sem dáme back. By som sa rozlúčil a čus.